Takže čauko, zdravím všetkých fušerov, všetky fušerky a všetky fušerčata. Ja som včera vlastne začal s tým, že rozobral som tú zelenú babetu, čo vidíš tam, nejaký pozostatok. Začal som pomaličky umývať veci a začal som skladať toto. No, a vlastne dneska budem pokračovať. Zatiaľ sú tu nahodené iba tlmiče, vpredu, vzadu, hej, kolesá, stojany. Ale dneska by som to rád doskladal, aspoň teda, čo sa bude dať. A čo? Mne sa nechce obkecavať, vám sa to nechce počúvať, tak poďme na to. Takže kostra je momentálne vo finálnom štádiu na túto sezónu. Ja som to už nenahrával, lebo to by bolo strašne veľa záberu a proste, kým bych to z telefónu proste dostal na počítač, tak akože to bych robil 3 dní cez ten iCloud, kým sa to prenesie.
No, ale to je jedno. Vlastne na tej kostre sa robilo predná vidlica. Tuto som už kedysi mal, už som ju aj raz zlomil. Ďalej, menili sa respektíve tieto rozperky. Tieto rozperky sa menili kvôli tomu, že ja som tam mal náhon tachometra z 207. Sem toho. A tuto mi ale už nepasuje, lebo on drží tuto takým výstupkom a ten na tejto vidlici není. Na tej starej bol, ale na tejto není. Takže to sa dávalo prejsť, musel som tu dať toto. No a je to dobré, lebo to funguje. Ďalej, čo sa menilo? Tuto vpredu ináč v podstate asi nič. Ešte na tej vidlici sa menili pružiny a ešte musím vymeniť tieto horné časti, obidve, tie plastové, lebo na jednej strane je to ulomené a tuto vlastne, vidíš, drží v podstate iba tá paska, aby to nevypadlo. Ale držalo to asi rok, predtým, než sa zlomila vidlica tam hore, takže to je v poriadku. Ďalej, menila sa celá kostra. Celá kostra sa menila kvôli tomu, že zohnal som mu za dobrý peniaz. Ešte dávno, možno 2-3 roky dozadu. Ďalej, hentam na stojan, tam som to mal ja vymačkané úplne. Tento stojan vlastne mám aj, že ja som si tam navaril šrob hore, tuto, lebo proste bolo to nízke. A tuto je to už vysoké, proste ten stojan stojí takto, skoro v pravom uhle. Takže to. Teraz si budem musieť urobiť iný stojan. Ďalej ešte na kostre vlastne, ja som mal ulomené tieto dva pliešky, čo držia ten blatník. Mal som vlastne tuto iba taký plech datý a tuto v tej diere to bolo prišrobované a celý ten blatník sa hýbal proste. Teraz drží pekne, poriadne, konečne. Ďalej, zadné tlmiče sú nové. Úplne úžasné. Fakt, som s nimi spokojný. Akože jednak, že vypadajú strašne pekne, ale proste sú aj, akože aspoň takto, čo som si na to proste sadol v garáži, tak mi to prišlo, že je to o dosť lepšie. Ďalej, urobil som si nové pegy, teda. Ďalej, menili sa rozperky v zadnom kolese, to sú tiež tieto valčeky, to možno aj vidíš trocha, tam. Takže to sa menilo, takisto aj na druhej strane sa menil ten valček. A toto je historický moment, toto je prvýkrát v histórii tejto babety, čo môžem pritiahnuť zadné koleso na fest a stále sa pretača. Akože už ho kúsok brzdí, lebo je tam brzda, ale keď bola brzda odpojená, tak sa točilo do nekonečna. Takže s tým som veľmi spokojný. Na tých tlmičoch ešte, čo ma trošku mrzí, je to, že tento plech, ten kryt reťaze, takisto aj na druhej strane, musel som ich skracovať. Takže to ma trošku zabolelo pri duši. Ale myslím si, že sa to oplatilo. Ďalej. Komplet všetky šrobiky sú nové. Myslím, že 3 zostali ešte čo boli predtým, ale okrem toho všetky ostatné, čo tu vidíš, tak sú nové. Takže z toho mám takisto veľkú radosť. Proste dával som aj podložky, aj všetko. No a to je ohľadom kostry momentálne asi všetko. Vlastne potom sa dá motor. Mám motor s valcom PA80, len treba ho ešte dokončiť. A takže to sa tu bude dávať. Ku tomu mám ešte výfuk robený. Nebudem predbiehať, ale je úžasný. A už sa teším, až ho budem konečne počuť. Čakal som na neho asi mesiac. No a tak dúfam, že to stálo za to. No a tak to je asi všetko momentálne, čo tu vlastne je. Svetlá mám zatiaľ vyriešené tak, že tam je baterka a tam je tiež také druhé. A je to z toho dôvodu, že mám zapaľovanie v APE, ale mám také, dá sa povedať asi, že špeciálne, ktoré nemá svetelné cievky. Proste od výroby tam nie sú, proste ako máš proste ten stator, tak je tu iba tuto hore, je nejaká cievka proste na zapaľovanie a zvyšok proste akože není tam nič. Proste sú tam tie akože ako keby T-čka proste, okolo ktorých je omotaná potom tá meď, ale tá meď tam není, proste není sú tam tie cievky.
Takže však to si potom ukážeme, keď budem mať motor. Ale zatiaľ mám teda svetla vyriešené takto. Takže to je asi všetko. A vidíme sa, keď príde motor. Ja sa s vami touto trúbkou lúčim. A čauko.